Ako už býva zvykom, aj v Holíči sme si uctili hrdinov Slovenského národného povstania. Úctu hrdinom prišli vzdať nielen predstavitelia mesta Holíč i Skalica, ale aj poslanci mestského zastupiteľstva, predstavitelia politických strán i občania mesta. Po hymne Slovenskej republiky a veršoch básne sa prítomným prihovoril primátor Zdenko Čambal, ktorý vo svojom príhovore vyzdvihol úctu tým, ktorí pred 80 rokmi bojovali za našu slobodu. Prišli sme sem zdať úctu a hold hrdinom, odvážnym ženám a mužom, vlastencom, ktorí zo zbraňou v ruke, odhliadnúc od toho, že môžu prísť o život, sa neváhali postaviť zlu a nacistickej nadvláde. Ľudská civilizácia zažila v rôznych obdobiach svojich hrdinov, svojich bojovníkov za dobro. Ja z tých školských liet mi najviac utkvelo obrana starého helenského Grécka pred perskou inváziou. To boli pre mňa prví vlastenci, odvážni ľudia a hrdinovia, ktorí si bránili svoju slobodu a svoje mestá. Pred tými 80 rokmi musíme byť vďační tým odvážnym ľuďom, a preto ich nazývam aj hrdinami, ktorí povstali, a vďaka ich odvahe a odhodlaniu sme sa potom mohli priradiť bok po boku k víťazným mocnostiam. Aj keď povstanie netrvalo dlho, bolo hrubou silou a ťažkou vojenskou technikou potlačené, a nielen tou technikou, ale bohužiaľ aj časťou kolaborujúceho národa z tedajšej ľudáckej Slovenskej republiky. Dámy páni, vzdajme položením vencov úctu a pamiatku tých, ktorí položili to najcennejšie za našu slobodu, svoj život. I toto podujatie by malo byť neustalou pripomienkou na hrdosť Slovákov a Sloveniek na svoj národ a svojich predkov, ktorí bojovali za svoju vlast počas druhej svetovej vojny. Na hrdinov vojny by sa nemalo zabúdať, preto spomínajme na nich vždy s úctou.